Krásny dobrý deň, priatelia, vítajte pri našom novom vlogu. Dneska ráno sa s vami vítam s jablčníkom, takýmto krásnym, došperkovaným, nutelkou, orieškami a idem to odniesť mojim dvom fešákom. Aby vám bolo jasné, tak je 11:10 a ja už som stihla upiec koláč, urobiť obed a upratať kuchyňu. Čo ste urobili vy pre slovenský hip-hop? Oddychoval som. Toto je naša premiéra na vysokých topánkach. Telinka si dneska vypýtala takzvané topánky. Ihličky. Wow, ale teda akože chodíš v tom jak profesionál. Choď. Perfektné. A teraz tu sama. Ichtím ťa, choď opatrne. Super! Čauko priatelia, ja idem teraz na prvú nočnú. Rozhodol som sa ísť na vlak a tuto v dedine blízko našej stojí tento vlak, ktorý ide smerom na Dunajsku a ja čakám smer Bratislava a tento vlak tu teraz bude chvíľku stáť, takže zase meškanie. Kvôli tomu, že pár našich spoluobčanov iného etnika zaťahli ručnú záchrannú brzdu a proste ten vlak sa teraz nevie pohnúť, to ručne vodič nahadzuje, už tu stojím 15 minút. Rozčuluje sa, že keď na budúce ich uvidí nastúpiť, tak ich vyhádže a chodí to teraz hore dole a nejde mu to, takže budem zase meškať. Ďakujem veľmi pekne. Nikto ich nekonfrontoval, lebo už mali asi nasrané v gaťach. Keby ten ručný vodič na nich vybehol, tak ich tu vyláme všetkých, podľa mňa. Tak update. Nakoniec to ten ručný vodič nahodil asi po 18 minútach. Takže len 20 minút bolo meškania vlaku. Takže všetko v pohode. A na nočnú úplne v kľude teda stíham. A krásne počasie, krásny západ slnka. Krásna hora predo mnou. Medzi Dubravkou a Devinskou. Škoda, že musím ísť do roboty. Úplne pekne je vonku. Je tu nenormálny chaos dneska. Všade veci vianočné. Konečne sme sa dostali do pivnice a teraz to pretrieďujeme. Ak si pamätáte, tak tohoto trola sme robili minulý rok, teraz cez Vianoce, čo boli. Ináč príde mi to... Úžasné. Príde mi to, že to bolo prednedávnom a robila som to z guličiek z Low Surprise. Myslím, že to bol švédsky deň, mám taký pocit, ak sa nemýlim. No a tak sa tu teraz tým prehrabúvam, takže všade je bordel, veci, trusí sa tu z toho. Aj, je to taký chaotický deň. No a toto, čo vidíte, daj mi. To je slané cestičko naše obľúbené. A vyzerá to jak slime. Trošku, tak si z toho teraz stvoríme aj pomedzi to. Máme práve asi 2 hodiny v noci. Dokončujem poslednú vec z tých tylov. Pozrite na tú nádheru, ako sa to krásne leskne. Mám k tomu pustené samozrejme Gilmorovky. Gilmore Girls, všade naokolo sú tu trblietky. Takže to budem asi hodnú chvíľu upratovať. A teraz vlastne robím túto okrovú zlatú. Tá je fakt nádherná. Ono to teraz asi úplne nevidíte, lebo pod tým je ten hnedý stôl, ale naživo je fakt krásno. Prepačte za krátky dnešný vlog, ale dnes tu bol ohromný chaos. Riešili sme tie vianočné veci. Možno sa to niekomu zdá, že v predstihu, ale nie je to v predstihu. Už som to chcela mať teda oveľa skôr. Lenže s našim ňufom je to ťažko, lebo ja ho niečo poprosím a on proste, kým sa k tomu dostane, to ubehnú až niekedy aj 2 mesiace. 2 mesiace až 7 rokov. Tiež o jednu vec ho prosím, už 7 rokov a nie je schopný to proste urobiť. Takže minimálne s tými 2 mesiacmi treba asi rátať u ňoho a pred 2 mesiacmi som ho prosila, aby sme išli do pivnice, zobrať odtiaľ všetky vianočné veci, aby som sa pozrela, že čo tam máme, pretože by som tam chcela nejaké zmeny proste. A je to tak pozrieť, že čo nám chýba, tak.
A dostali sme sa tam až teraz. Takže dneska som si to proste trošku pretriedila a boli tu všade veci, Stelka to vyťahovala z tých krabíc, no viete, ako to je s malými deťmi. A hlavne teda som sa konečne pustila do toho šitia, lebo som to zase musela o 2 dní posunúť ďalej. Chýbala ešte jedna látka, nebolo proste kedy času, takže teraz som sa do toho vrhla a už je to vlastne hotové, ste to videli, ale čo to je, to vám poviem až zajtra, aj vám to ukážem, lebo zajtra tam budem ešte dorábať nejaké vecičky, došívať a už by to malo proste fičať na svoje miesto. Takže mám to trošku teraz také, že nestíham, priznávam, ale aspoň približne máte predstavu, že čo sa deje. Strašne sa teším tomu, že mi to na tom stroji ide. Tá kvalita, neviem to ohodnotiť, no proste to treba si čas na to pozrieť, či to bude vôbec držať a tak, ale veľmi ma to baví a čo som dneska proste pošila, tak to mi dodalo zase takú dávku takej odvahy, že a tak, aj takého nakopnutia, že ide to, zvládneš to, len musíš vytrvať, snažiť sa, cvičiť, učiť sa a tak ďalej. No, som na seba hrdá, lebo som si nikdy nemyslela, že toto zvládnem. Ručne áno, ručne som pošila kadečo, ale na tom stroji, že toto dám, tak to som úplne ako nadšená.